tak dosiahli sme 100 odberateľov parádnych, 100 ľudí. Tak sa vám chcem takto poďakovať, že ste klikli na ten odber. Ďakujem aj všetkým, čo dávate lajky, sem tam, čo hodíte komentár. Fakt ma to vie potešiť. Teraz idem bez frajerky momentálne. Takže som tu taký o samote. Tak dúfam, že si užívate slnečné dni. Takéto motorkové. A že nesedíte len v robote a z roboty doma. Lebo treba to využiť, kým sa dá. R1. No, už som špinavý. Potom teda ešte, keď som sa blížil týmto odberateľom, tak som si povedal, že spravím nejaké nálepky. Niektorí ste možno už videli nejaké také, že som spravil. Vyzerajú asi takto. Nejako. Také. Zelenkavé. Odmuch. Mám ich celkom dosť. Takže, keby ste ma niekedy niekde stretli, uvidíte túto nálepku na motorke a chcete byť tiež šťastný jazdec. A mať šťastie, lebo táto nálepka pridáva plus 100% šťastia. Tak mi kľudne povedzte, aké by som mal mať. Vôbec sa nehambite. Keď mám, tak dám. Ja som dobrý chalan. No. Vtáčnik. Ježiš. Tam si si ruku pricvikla. Budú tu pristávať asi. Počkaj, lebo Martin je bezohľadný. On ťa prejde. Au! On to tam prdí. Fuj. Vyššie trošku doprava, no. A keď sa to lečí, tak ešte nižšie, keby to dáš, lebo nebude to v bunde tvoje, vieš? Doprava trochu, no. Vidím srdiečko, no. Som tu, jak sa ide na mníkovú lehotu. Tu nejaká firma je a nejaký komín je tu. Ja som sa tu včera vysypal na motorke. Nevieš? Dobrý deň, prosím vás, som tu, jak je mníková lehota. Jak sa potešili. Martin ide asi Tesco pumpu tankovať. Ten nemá rád svoju motorku. Čauko. Fuj, jak smrdí ten super smradlavý, prevrtané DPF kazisto. Handlova. Takže hand? Čo to tu také kolé? To z toho aj vlak chodí?
Jej. Ajajaj, niekto nedal pozor, bacha tu tečie olej alebo čosi na zemi, nešmykujte sa tam. Ty kokos. Kam idú? Čo? Neviem. Kokos, to je taký mravec. Čo to je?